jedna je. Táto je staršia od nich. Počúvam. Ale no tak. Čumákujú. Čumákujú. To nie je problém. Čo aj Monika vravela, že aj z toho tu už železnici si môžeš od teba. Jasne. Bez problémov. Aha. Hovorím, toto chceme oné. Pomaličky budeme to rušiť. To pôjdu prasce, vieš. No jasné. To čo vynáša proste, vieš. Potom buď urobíme im oné, tieto spaly normálne oné chlievy ako klasika normálne na výšku. Hej. A dáme ich hulade, kde nebudú zavádzať.